Dobré ráno! Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Ježiš, meno nad všetky mená. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Príď, Páne náš drahý, a zjav svoju moc. Nech navždy sa skončí zlá desivá noc. 24. december, sudca všetkých, lebo je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. Matúš 22. kapitola, verš 14. V tomto Pánovom podobenstve sa hovorí: keď išiel hospodár na trh a našiel ľudí bez práce, povedal: prečo tu stojíte celý deň nečinne? Odpoveď znela: pretože nás nikto nenajal. Nikto z tých, ktorých zavolali neskôr počas dňa, tam ráno nebol. Neodmietli výzvu. Tí, ktorí odmietli a neskôr sa kajali, urobili dobre, keď sa kajali. No nie je bezpečné zahrávať si s prvým volaním milosrdenstva. Pán si želá, aby sa v jeho službe využíval posvätný oheň. Máme niesť posolstvo božského hospodára svojim blížnym. To zapôsobí na srdcia. Nech muži a ženy pracujú v ktorejkoľvek časti Pánovej vinice, musia najskôr dôkladne preskúmať svoje vlastné srdcia. Je nesprávne vyvyšovať sa a znevažovať druhých. Ich srdcia sa musia zmeniť, lebo nie je správne posudzovať prácu iných. Potrebujeme ducha lásky a skutočnej závislosti od Boha. Keď budeme bezvýhradne veriť v toho, ktorý je pravda, uvedomíme si, že všetky naše starosti a obavy sú zbytočné. Nech robíme akúkoľvek prácu, robme ju tak, ako by to bolo pre Krista. I našu bežnú prácu môžeme vykonávať pre Boha. Neveriaci by túto prácu vykonávali mechanicky za mzdu, ktorú dostávajú. Nepoznajú radosť zo spolupráce s majstrom, robotníkom. V práci tých, ktorí slúžia sami sebe, nie je duchovnosť. V ich živote vládnu obyčajné motívy, obyčajné túžby, obyčajné inšpirácie, túžba, aby ich ľudia považovali za múdrych. Takýto človek môže získať pochvalu od ľudí, ale nie od Boha. Tí, ktorí sú skutočne spojení s Kristom, nepracujú pre mzdu, ktorú dostávajú. Pracujú spolu s Bohom a neusilujú sa vyvyšovať seba samých. V posledný deň veľkého súdu sa budú robiť rozhodnutia, ktoré budú pre mnohých prekvapením. Ľudský súd nebude mať vtedy miesto. Kristus môže a bude súdiť každý prípad, pretože Otec mu zveril všetky súdy. On bude hodnotiť službu podľa toho, čo je pre ľudí neviditeľné. Jeho vševidiacemu oku sú otvorené aj tie najtajnejšie veci. Keď sudca všetkých ľudí vykoná svoj súd, mnohí z tých, ktorých ľudský odhad postavil na prvé miesto, budú postavení na posledné miesto a tí, ktorých muži a ženy postavili na najnižšie miesto, budú vyradení z radu a postavení na prvé miesto. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.